chcem sa priznať k vražde detektíva Jakea Ozukiho. Prvé telo som pochoval tu. Priveste niekoľko ľudí. Musíme exhumovať telo. Nech si vezmu hromadu lopát. Je tu 6 ďalších tiel. Exhumovali sme 2 tela. Georadar potvrdil 5 ďalších. Každé z nich bolo pochované presne tam, kde povedal. Všetci mali svojich milovaných a potom raz večer neprišli domov a koniec. A ďalších 11 je niekde tam vonku. Hawaii 5.0 v sobotu o 22. na Wow.